Čaute u dnešného videa. Dneska si ukážeme, ako stiahovať módy do Minecraftu, takže zajdeme si na túto stránku, dáte túto, vyberete na akú verziu, napríklad dáte 1.7.2, neviem, mne sa napríklad ľúbia tieto zbrane, na to kliknete, dáte, prepáčte za lagy, dáte toto, no to sa vám proste takýto oranžový balík, na to kliknete, spustiť, install mod, bohužiaľ ja ho už mám, dáte install mod, otvoríte si Minecraft, a samozrejme, keď to budete inštalovať, musíte mať zavretý Minecraft. No proste tam sa vám otvorí taká zložka, že mods, na to kliknete, tam si vyberete ten text, no ten mod a dáte ho, tento to má, no ježišmaria, ja vám to ukážem takto, dobré? No, tuto nič nemám. No tak tuto dáte, tuto sa vám môže aj také, že mods, tuto, a na to kliknete a dáte len hotovo, tento to má po slovensky, po česky. Tak tešilo ma a uvidíme sa na budúce. Čauky.